automobilové segmenty. To je Audi. V tej prvej voľnočasovej skupiny Audi sa mi najviac páčil tento úplne nový model A1 Citycarver podľa ochranných plastov na boku a vyššieho podvozka poznať, že toto je nový mestský crossover a vyzerá fakt dobre. Audi tak má kompletné portfólio SUV-čiek, od obrovských na dlhé trate až po malý mestský crossover. Citycarver bude dostupný len s pohonom prednej nápravy, no oproti bežnej A1 má dobrodružné Audi o 40 mm vyššiu svetlú výšku. Samolotom sa nebudete nudiť. Audi totiž nebude ukrátené o prémiové vybavenie interiéru. Výkonové spektrum je dostatočné od 70 po 147 kW. Časti venovanej ekologickým a elektrickým autám Audi ukázalo to, čo už v portfóliu má. Lenže videli sme tu aj štvoricu konceptov z modelového radu AI. Sú to autá, ktoré prezentujú, akým smerom sa Audi chce vybrať, akým vidí tú budúcnosť. Takže videli sme tu AI Me, auto do mesta, AI Con, auto na dlhé cesty mimo mesto, AI Race, teda pretekárske auto. A toto je úplná novinka AI Trail, ktoré Audi prezentuje ako budúcnosť sveta SUV. Koncepty spájajú najmodernejšiu technológiu, ktorá už preniká do sveta sériových aut. Základ majú postavený na myšlienke plne autonómneho riadenia. Po výsostne cestných modeloch sa Audi so svojím automobilovým robotom vo Frankfurte vybralo do terénu. A1 Trail je na pohľad viac offroad ako obyčajné SUV. Na pohľad všetkých kolies je použitý elektromotor s výkonom viac ako 300 kW. Vedľa toho oddelenia s ekologickými elektrickými autami Audi tu vo Frankfurte malo oddelenie venované čisto emotívnemu vozeniu autám s prívlastkom S alebo RS. A tu sme videli novinky ako RS7 Sportback, RS Q3 Sportback a úžasný rodinný kombi RS6 Avant. Pod kapotou skrýva benzínový 8-valec, je o 8 cm širšie, kufri odvezie 565 litrov nákladu a vaše srdce rozváži výkonom 441 kW. Jediným zástupcom francúzskeho koncernu